Prava lava, prava lava, prava lava, prava lava. Máriška sa divá, chlapci. 9, 10 a nevie, ktorá je pravá noha. Ja, toto. No, toto. A ešte raz. On šiel zase, Dominik šiel podľa teba, išiel inakšie. Keď my sme išli tak on šiel tadia. Tadia som išla chodí. Doprava, No teda- vždycky. Doprava, No, ale pamätaj si on- sa. A ty, Paťko, a ty skorej skončíš ako oni. Skúsme do toho jediamak ešte raz, dobre? Čižiček, čižiček, doprava, doľava, čižiček, ako? Ako jeďamak. Aj tak jeďamak. Aj tak jeďamak. Aj tak jeďamak. Aj tak Tu si jeďamak. spravila 2. Keby si spravil 1, 2, 3, tak ti to vyjde s ostatnými. Tak, dobre? Dobre. Na, prava, lava, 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 Dominik, prava, Zuzka, prava. Nevieme kráčať onom v kružku a pravou začínať. Čo sme sa učili úplne na prvej hodine. Pozrite sa, Laurinka, ako to ide. Prava, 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 väčší krúžok, poďte takto viacej, dozadu, dozadu, všetci vstúpte jeden krok dozadu. Dozadu, Paťo dozadu, Dominik sa posun dozadu. Tak. Pravo, prava, lava, prava, lava. To je celá veda. Celá veda. Prava, lava, prava, lava, prava, lava. Keď to 5-ročná vie, musí to vedieť aj 9 aj 10 ročný podľa mňa. Čo poviete, chalani? No, tak poďme to skúsiť do toho, tamto po kružku, keď začneme. Od toho jediamaku to ešte daj raz. Tak, čižiček, čiži doľaváček, dopraváčik maličký. Povedz nám čižiček. Ako?